Majú rodičia zostať kvôli deťom spolu, aj keď sa hádajú, majú problémy? Ja poviem, že áno, toto je video číslo 2 k tejto téme. A toto je odkaz pre tých, ktorí mi píšu, že tak lepšie je, keď sa akože rozídu tí partneri, lebo nevidia tie deti, tie hádky. Ale počúvajte si pesničku, krásne to spieva Miro Jaroš. Opakujem po mame, tatovi, čo som sa naučil. Čiže tí rodičia sa majú naučiť, ako zvládať tie konflikty. Pretože keď sa to nenaučia, len sa rozvedú, tak tým deťom ukážu, že to je cesta sa rozviesť. Čo dáte tým deťom do života? Alebo čo dajú títo ľudia deťom do života? Hej, pozor, neplatí to pre všetkých. Jasné, že niekde je extrémna žiarlivosť, je tam bitky, sú tam krík, je extrémny, to je tak akože jasné násilie, hej. Ale to sú nejakí ľudia, ktorí toto keď robia, tak nevedia to, alebo proste im bolo ubližené v živote. A to neviem tak vysvetliť, ale všetci tí, ktorí to kritizujete, tento môj názor, tak mali by ste sa zamyslieť nad tým, že tí ľudia by ich trebalo naučiť sa lepšie chovať, viac tolerovať, chápať emócie toho druhého, prečo sa hádam, sa zamýšľam. A ukážem tomu dieťaťu tú cestu, ako z toho von. Lebo keď mu to neukážete, tak ono to môže používať ďalej vo svojich vzťahoch a vychováte niekoho, kto tiež nebude vedieť. Keď to vy neviete, tak ako to dieťa odkiaľ to bude mať vedieť? Tiež sa bude hádať a tiež sa rozíde? Kedy to? Kto to zastaví? Preto toto chcem učiť. Aj v mojej knihe, ktorú píšem, aj tu o tom chcem rozprávať. Ak vás takéto typy zaujímajú, začnite ma sledovať. Majte sa krásne. A robím to kvôli deťom. Fakt. Majte sa. Aby bolo menej depresií u detí.